Esto es Agistá. No, Agistá es el nuevo álbum. Naša kapela sa volá Valermiko Trio. Juraj Raši na bicích, Tamáš Belica na basu a ja na klavír. Náš nový album sa volá Život. Koncom júna sme nahrali v štúdiu Loft 7 skladieb. Vyzvali sme si zaujímavých hostí, tentokrát som to tak pestrejšie poňal, aj tú instrumentálnu stránku, že je tam viacej nástrojov. Na husle tam hrá Stano Paluch, na gitaru Palo Bereza, dvaja dychári a tri sláčiky, zložení Martin Mierny, viola, Adela Gajdošová husle a Čaba Rác na violončelo. Malo by to výjsť koncom októbra 2019 pod vydavateľstvom Heavy PR Records. Obsahuje viacero žánrov. Najmarkantnejšie sú asi klasika, jazz, aj rock, big beat a world music. Nedá sa to zadefinovať presne, je to obsahuje to. Každá skladba má trošku iný podtón alebo inú tému, iný zvuk. Je to pestré. Uvedieme to koncertom v klube Bohéma v Bratislave, aj s niektorými tými hostiami, čo tam nahrávali tie veci. Tam vás aj srdečne pozývame.